not plastered in city paper, and my name's not on Whambo's next TI bill. Shitty rapist masters, hater bastards, crisis raping a vapor. But fame's not my game, nor my aim. You see, I chill. They say I'm Miška sa dnes postarala o to, aby sa v základnej škole na Robotníckej ulici konal hokejbalový turnaj. Aký turnaj to bol? Bol to hokejbalový turnaj pre športových nadšencov, ktorým vlastne hlavným sponzorom bola Juventa ako program pre vzdelávanie mládeže, taktiež Komprax a Európska únia. Takže tento turnaj sa konal vlastne od 8 rána, teraz sa skončil je 6 hodín, presne nám to časovo vyšlo. Zúčastnilo sa ho 9 tímov, všetko z Moraviec a jeden hostujúci tým z Bošian. Na 3. mieste sa umiestnil tým Corgons Lemons zo Zlatých Moraviec, na 2. mieste Benetton a na 1. mieste hostujúci tým HBK Bošany. Slamming heads with the bisons, nice and confusing in one. Toy with y'all cats just cause I'm amusing my son. Better quit using your guns and save the bullets, cause the curtain's coming and they will pull it. New additions, recruiting visions with bodies attached. Who's this stupid to fight back cause his hobby was jacked? Probably taxed by some snob slobbery cats just by error to fund freedom robbery acts and just call it terror. How dare you? Čo ťa viedlo k tomu, aby si sa podpísala pod takúto organizáciu? Pretože hokejbal ako taký sa mi veľmi páči a Zlatomoravecká hokejbalová liga túto v okrese získava čoraz väčšiu prestíž a týmto turnajom som ho vlastne chcela podporiť, aby vlastne sa dostal do pomedovania Zlatomoravčanov. Splnilo očakávania? Nadpriemerne. Kto ti s turnajom pomáhal a komu patrí konečné poďakovanie? S turnajom mi pomáhal môj organizačný tím, ktorého členmi bol Michal Škula, Pavel Dvonč, Matúš Danáč a Martin Chren, ktorým týmto patrí veľké ďakujem. A taktiež chalani, ktorí mi tu pomáhali priamo na ihrisku so zapisovaním a s inými papierovačkami, ako sa dá tak povedať. David Ševce, Patrik Londák a Marek Haspra. Touto cestou by som chcela poďakovať aj pánovi primátorovi, ktorý mi takisto daroval ceny do tejto súťaže a zúčastnil sa tak ako otvorenia, tak aj ukončenia tohto turnaju a osobne odovzdal ceny víťazom. Ráno som vám povedal, že vám všetkým držím palce, že vám ďakujem, že ste prišli a že vás chcem vidieť takýchto zdravých a nabudených, akí ste. A bola to aj zásluha v prvom rade tejto mladej dámy. Michala, veľmi pekne ti ďakujem, tá ružička patrí tebe. Porto